No. Johnny už asi pol hodinku šlapeme od hradu Bielý kameň po Modrej. Johnny, spomínal si, že máš nejaké bolesti v traperzoch. A odhliadnúc od fyzickej bolesti, ako sa cítiš? Veľmi dobre. Čiže odhliadnúc od bolesti veľmi dobre, hej? Rád počujem. Ideme na Pajštún. A z Pajštúnu to už máme kúsoček na naše finálne ubytovacie zariadenie dnešného dňa. Na krásny, krásny kameňolom. Dnes už nepoužívaný. Ktorý sa volá Obora, myslím. Ale nie som si istý tým názvom. A myslím, že hej, krásne miesto, veď dáme reportáže odtiaľ pri ohníku, to už bude po tme. Rozložíme si aj stan. Je to kúsoček od Stupavy. No a odtiaľ budeme zajtra ráno aj vyrážať už naspäť do Račo Gautu. Johnny, tešíš sa na tohto víkendový zážitok veľkonočný? Určite, že áno. Ešte som taký nemal. Ešte som taký nemal, hej? To som rád, že to zažijeme spolu prvý raz od obidvaja. Hej, väčšinou som bol polievať dievčatá. Dostával som od nich sladkosti a love. Mohol som vidieť ich prednosti cez mokrý odev. Tieto veľkonočné sviatky. Trávim s tebou. Krásne, môžeš poliať mňa. S Johnnym sme si tak kráčali po Modrej na košarisko. A kam je to už len naozaj kúsok, možno že 20 minút. A natrafili sme na takýto nádherný pamätník. Pamätník machový, machom obrastený menhir. Plný mien zosnulých. Predpokladám, že to budú asi nejakí turisti, alebo vieš to tu niekde z kontextu vyčítať? Ale vychádzam z toho, že to budú zrejme nejakí lesníci, alebo horári, turisti, alebo niečo. Nejakí takíto ľudia. Toto je divné, počuj, toto je tabuľka s nápisom, že Trumpská osada Eldorado. A sú tu mená ľudí, ktorí všetci Moror Les sa narodili v 30. až 40. rokoch 20. storočia. Mm-hmm. Hej. Tu je to zopár aj z 50. rokov. Vladimír Ondrovčák, toto je nejaký Demin Trucka. Niečo centrálne, ale nie je tu žiaden popis, toto, že čo je toto vyzerá ako štítok na vchodových dverách. Ale nie je to žiaden popis k tomu, že čo je to za pamätník. Čo je škoda? Milé, symbolické miesto. T.O. bude asi turistický oddiel, brácho, nie? Je to možné. Sú tu dosť také zahraničné názvy. Hej, tam je nejaký T.O. Hay River? Eldorado. Red River, San Diego. T.O. Gisarilla. Game Farm. T.O. Zálesák, T.O. Yucatán. Waikiki. To určite budú nejakí Trumpy alebo niečo také. Spisovateľ Milan Mičík. Rodrigo. Tam je nejaký šerifská hviezda. Malí bobri. To je milé. Nož. Aj takéto veci sa vyskytujú na potulkách Malými Karpatmi. Kúsoček od Bratislavy. Johnny? Na našich potulkách sme našli ďalšiu krásnu oblasť? Vec? Nie, je to oblasť. Zónu. Jednoducho je tu ďalšia, toto konkrétne nejaká chatová oblasť. Je tu kopec chatiek, čo je vidieť tuto na okolí. A veľmi pekných chatiek. A veľmi pekných, hej. Aj udržiavaných, čiže evidentne to funguje. Táto oblasť tu je nejaký rybníček. Tuto je napájadlo, kúsok pod nami. Tu je pán Johnny. Tu je pán Johnny, ktorý nám vybalil vodu a horálky. A tešíme sa, že stále objavujeme nové veci. Takže keď sa pozrieš na mapu, tak tá trasa vyzerá, že bod A, bod B, dva hrady, medzi tým nič v podstate, lebo mapa neukazuje nejaké detaily, ani ten menhir, pri ktorom sme boli.
Ale vždy človek natrafí na niečo pekné, ako v takej videohre. Mm-hmm. Proste nájdeš si nejaký ako keby questík alebo niečo také. Alebo taký easter egg. Easter egg, presne, niečo také pamätné. Uvidíme, čo nás ešte čaká ďalej. Ešte máme pred sebou asi 7-8 kilometrov na Paištún. Tak som zvedavý. Mm-hmm. Ale počasie by mohlo potiahnuť. Dnes sa fakt pekne vyčasilo. Hej, aspoň dokým nerozložíme stan. Tak, po nejakých tých hodinách chodenia sme sa dostali aj cez takéto tmavé lesy z opačnej strany pod hrad Paištún. A dnes, keďže už máme v nohách nejakých 30 km, tak si ho len obídeme a ideme rovno do kameňolomu, kde budeme aj spať a večerať. A kde si musíme oddychnúť pred zajtrajšou cestou naspäť do Rače. Tu sú takéto krásne skalné útvary, krásne skalné steny, na ktorých stojí hrad Paištún. Tuto je to dokonca medzi skalami vidieť, že je to vymurované. Johnny si už trocha nadbehol. A vidieť aj takéto povalané stromy. Náleža to. Hrad stojí na červenej a žltej pekne aj strom tu ich vyrasta zo skaly. To si videl? Pozri. Ten hlavný vchod do hradu. A my dnes nepôjdeme hore. Nepôjdeme hore, pôjdeme rovno sa si rozložiť stan, založiť oheň. A možno, že zajtra cestou späť ráno sa zastavíme. Ešte uvidíme. Tak to vyzerá hlavná brána. Veľmi, veľmi pekná stavba. Veľmi pekný hrad. Pekná zrúcanina. No, cítiť oheň. Mohli by sme sa pridať, oni už majú oheň založený. Johnny už opeka. Yeah. Tak toto tu u nás vyzerá. Toto tu je náš stan. Tu je pár vecí. Tak by ho prešlo stádo pakoní. Špekačky. Johnny na tom už pracuje. A toto. Pešný výhľad. Aby tak zobral trošku celé. Takto vyzerá náš príbytok. Nadstupovalo. Zababušiť sa do niečoho teplého veľmi nemáme možnosť. Ale Johnny, budeme sa musieť teda pritúliť jeden k druhému, nevadí? Na to som dúfal. To je správna odpoveď. Ja, ty si to zazipsoval. Tak tam nejde zima? Pravdu máš. A toto je teda čistá romantika. Ten oheň už sála úžasné teplo. A idem sa k tomu pridať. Inak tá špekačka, tá predná vyzerá už, že... Hej, to som tam nechtec takú. Že už má niečo za sebou. A nevadí, zjeme to aj tak. Rony. Smrte je ten stan. Mne sa tiež páči tento stan. Ten je o niečo väčší ako ten náš posledný. Akože mŕte som nadával, keď som túto sviňu niesol na chrbte, lebo je fakt ťažký. Fakt ťažký a myslel som si, že už ho nepostavíme. Ale... A nakoniec super, lebo toto je asi stan pre tri milenecké páry. Upnažím. A čiže pre nás dvoch úplne ideál. A toto je tak pre dva milenecké páry. To tri iba keď misionárujú. Keď si troška kreatívny, tak sa sem maximálne dva páry zmestíte. Ale super, mám taký pocit, že dnes nás ten stan nevyfacká.
Ale áno, dnes. Inak áno, my sme vlastne, toto je ten, toto naše Red Light District video, ktoré sme mali na Plaveckom hrade. Tam sme dostavili na hubu od toho stanu celú noc. Ale to nebol, na vine podľa mňa nebol stan, ale ten vietor zase. Lebo tento stan sme rovnako profesionálne postavili ako ten predtým. Čiže keby v ňom sa párilo stádo pakoní. Je dobré, že ho ľudia nevidia zvonka, lebo tu znútra, znútra je to OK. Znútra je to super, znútra no. Je to jak na červenom kameni. Ale jak sme sa báli, že tu hore bude fúkať, tak je tu v pohode. Len tu zavíja nejaká kaňka posratá. Tento večer, ja si myslím, že celý deň bol dobrý. Celý deň bol dobrý, dobre sme sa prešli, fakt, že sme si naložili dobre do tela. Ty si mal nejaké boľačky s lopatkou, ale tak to už za to už nemôže štreka. To za to môže moja slabosť. Som nedostatočný muž. Áno. Ja som tiež nedostatočný muž, lebo som tam frflal pri ohni, že sa dusím dymčekom. Že okolo mňa uhlíky lietajú. Ale oheň sme dali dneska dobrý. Akože opekačka, stanovačka, dneska par excellence. Mhm. Super, fakt. My sme cez neho mohli aj troška poskákať, aby to by malo už, to by bolo už úplne, že ideálna bodka. Nejaký fajne vytknutý členok, hej. Skákať cez oheň. No cez ten náš oheň skákať, to by chcelo profíkov. Keďže si tam, ty si tam už v podstate ku koncu kládol kusy laviček. Tak ale je tu, sme si povedali, že keď je tu nejaké drevo na spálenie, keď sme už doniesli, tak ho spálim preca, nie? Áno, áno. Ale solidný, solidný. Ohniček. Ale aj tu v stane je príjemne, je teplúčko. Mm-hmm. Je to dobre, to je. Myslím si, že budeme spokojní. Zatiaľ sa mi ani nežiada objatie, ale to sa asi zmení. Dúfam. Dúfaš, dúfam. Však ja teraz na videu sme takto každý vo svojom spacaku, ale ako náhle to vypnem, tak ideme. To je manželský spacak, on je totiž to, on sa zozipsuje dokopy. Áno. So spodkom. To je jeden tým veľký spacak. To je manželský stan pre tie tri milenecké páry. Hej, hej. Lebo ja určite budem sa chcieť natlačiť na tvoju karimatku, lebo už teraz cítim, že tá zem nie je úplne najteplejšia. Máš k dispozícii asi 20 cm. To mi stačí. Počkaj, karimatky. Okay. Toto budem musieť vystrihnúť. Dávam si aj budík nejaký na zajtra? No. Dobre. Staneme, keď bude. Myslím si, že aj tak však je málo hodín a staneme. Aj tak, keď sa bude brieždiť, to budú one zavíjať nejaké kaňky zase. To je telefón, ďakujem sa. Pekne. No len akože na Plaveckom hrade som spal asi 15 minút čistého času, takže. Tak ak to si chceš ešte na 14 minútu dať budík, hej? No uvidíme. Uvidíme, ako sa vyspíme na pokus číslo 2, stanovací. Na Pajštune. Na Pajštune? Nie. Takmer na Pajštune. Takmer na Pajštune. Tak na... Počkaj, počíta sa obora v rámci pod Pajštunom, že ako keby sme spali na Pajštune? A dajme tomu. Lebo my sme v podstate medzi Pajštunom a Stupavou. Viac menej, akože zhruba v polovici. Spíme na Pajštune. Dobre. Spíme na Pajštune. Ček, takže máme už ďalší hrad čeknutý, na ktorom spíme. Je. Je. Dobrú noc. Dobrú. Krásne ráno. Koľko hodín? 7. 7:26. Oh, nice. To je beautiful. Noc bola veľmi, veľmi, veľmi výživná a náročná. Aj pršalo, aj sme sa budili, aj zem bola tvrdá. Proste sme mekýši. No mekýši, no. Ten jeden stupeň tiež veľmi neprispel k tomu, že... Jeden stupeň? Jeden stupeň, no. Čajek si už vypil, alebo už zamrzol? Vypil. Mne sa snívalo, že môj spacák mal nejaké features, ktoré nie sú. Napríklad? Že bol vyhrievaný. Že som to našiel na ňom taký zips. A to možno bude aj toto, že bol širší. No, hej, širší spacák by sa hodil aj mne. To lebo teraz toľko posilňujeme. Povedal by som, že by sa hodil aj širší stan, ale to by potom nebol dôvod na to túlenie. A to by mi chýbalo. Tam pár momentov, kde sme sa tak
príjemne stretli. Áno. No, tu máme výhľad na Stupavu. A do slavného kameňolomu. Nad ktorým sme včera opekali. Naše ohnisko. Tak toto dopadlo, ne? To skrehnutými rukami balí ten zasratý spacák. Zbalíme si pačamentle. Zbalíme interiér stanu a potom stan samotný a poberieme sa ďalej. Vandrovkovať. Lúčime sa s hradom Pajštún, ktorý máme v pozadí. Áno, už je ďalší deň. Užili sme si noc nad kameňolomom. A koľko je hodín, radšej nepoviem, lebo troška sme sa zdržali. Ale už je niečo po... Je už po 9? Neviem. Ale tak blízko 9 bude. V pozadí tam tá kamenná ruina, to je Pajštún, na ktorom sme sa nezastavili. Lebo už sa tešíme... Už sa naozaj tešíme do auta. A samozrejme... V rámci prípravy na SMP sme pochopili, že to nebude úplne najľahšie, keďže sme na nohách 1,5 dňa necelého a už teraz máme dosť. Nemáme. No dobre, nemáme, to som len žartoval. Keďže SMPčko je asi tak 20-násobne dlhšie, tak máme pred sebou nejakú tú prípravu ešte. Ale máme na to jeden celý mesiac, čo je super. Športovci profesionálni často mávajú aj kratšie. Nejak bola dosť zima. Do rána bol 1 stupeň. A Johnny mu skrehli prsty. Mne v podstate tiež, ale ja ich nemám tak poškodené skrývanie ako on. Ale tiež tá zima bolela. Priznávam. Aj keď vlastne to by sme nemali priznať, to je stále nad nulou. Budeme pusis. Musím byť ticho chvíľku, lebo je počuť aj vtáčiky. Ale napriek tomu, že je tu tak romanticky počuť vtáčiky, tak tento les tuto vzadu, medzi mnou a Johnnym, tam je ho vidieť. A chceli sme tam robiť video, ale nedalo sa, lebo na kamere bolo také statické prerušovanie každú chvíľu a bolo tam počuť nejaký krik bosoriek. Je to strašidelný les, strašne hustý, tmavý. Tam je tma aj za bielého dňa. Sú veľmi pokrivené stromy. Ja, musíme tať aj v noci. A pustíme, no! A pustíme si tú hudbu. Tristram, diablo. Jednoducho, chcel som ho ešte mať v zábere, lebo takéto úseky lesa sú... Je ich tu niekoľko. A sú veľmi atmosférické. Mne osobne sa to veľmi páči. Áno, a v tom lese nespívajú vták. Nie. Tam okrem toho kríku bosoriek nie je počuť nič. A ešte občas nejaký growl. Nejaké zrevanie vlkolaka, ale inak nič iné. No ale tu už sme znova v príjemnom, peknom, riedkom, nestrašidelnom lese. A za Pajštúnom sme čo možno 20 minút. Pomaličky sa už blížime k nášmu dnešnému cieľu. Auto? Ja aj tak to... No dobré, auto je ešte dosť ďaleko. Ale blížime sa minimálne k nejakému občerstveniu na Bielom kríži. Áno. Čo je taká fajnová krížovatka tuto v tejto bratislavskej... respektíve pri bratislavskej časti Malých Karpat. Takže už sa nemôžem obrieť, hej? No, ja som práve, že chcel som ťa ešte zachytiť vyzlečeného. Oh, nice. Lebo... Nice. To je škoda, nemať zväčšené. Nie, že by sme nemali desiatky hodín videí, kde si vyzlečený, ale tých videí nikdy nie je dosť. No, to je pravda. Takže... Nahého tela nie je nikdy dosť. To je väčšina inšpirácia všetkých umelcov. No, zobudili sme sa v stane, ráno bol 1 stupeň údajne. Zima, fakt pocitovo bola zima aj mne. Áno, aj moje prsty to cítili. No. Teraz je pocitovo asi 30 stupňov, fakt je teplúčko a hodinky mi ukazujú 2 stupne. To je nejaký teplotný matrix. Ale možno je to tým, že šlapeme. To je nejaká trhlina v teplotnom meraní. Už sme sa dostali na Dračí hrad. Alebo ako Johnny vypatral na mapách. Starý hrad. Ale tak, keďže na tabulke je Dračí hrad, tak poďme to nazývať Dračí hrad. Znie to lepšie. Áno, a okrem toho, že je to na tabulke, je to aj oveľa drsnejší názov. To ver. No. To tu nevyzerá tak drsne. Vyzerá to tu skôr ako Starý hrad.
Takže chápeme. Ono to nevyzerá ani ako hrad vôbec, lebo to je len nejaká kamenná stena, nejaký zostatok nejakého... Čo, je tu niečo iné okrem tohto? Okrem tohto vyčňovku? Nie. Vymurovaného? Ale je to taký pekný, to je pekný útvar, ktorý vyzerá ako taký veľký pit. Je to taká side boob. To je evidentný side boob. Že? To je možno podprsenka nejakej triantky. Alebo nejaké prerastené taký, amazonky. Taký, no, taký side boob. Áno. Alebo to môže, vieš, ak vyzerať, že toto sú nohy a toto je také brucho v očakávaní. Mm. Že toto vlastne reprezentuje matku prírodu. Keď je gravidná. Keď je gravidná. Toto pokračovanie, tuto ďalej, to asi nebude už areál toho dračieho hradu, ne? Nie, to už je lesná cesta triedy 1. A dostane nás k Červenému potoku, pozdĺž ktorého pôjdeme k Bielému krížu. Mm-hmm. Škoda, mal som od Dračieho hradu troška väčšie očakávania. Preto do veci netreba chodiť s očakávaniami. To je pravda, ale videli sme krásnych pár srniek mladých. Áno, takých ešte paperičkových. Áno, úplne mladúnke, malé. Chmíří. Mám už do nejaké občania, tak to nás neprzbe. Presne tak, nenecháme sa predbehnúť nejakými občanmi. Ale škoda, že sme nezachytili aj tie srnky, tie boli naozaj krásne, prebehli nám čo 10 metrov od nás. Áno. No. A dole už elektrické vedenie. Ja aj toto nerád vidím. Späť do takzvanej civilizácie. Áno. Skazenej. Ktorú nerád vidím. Ale tuto by sa tiež dobre stanovalo, pozri na to. To bolo super, tuto je to mesité. Pozri na toto ohnisko. Je trochu po svahu. Trošku. Ale tuto je dobrá robina na stan. Aha, no nice. Konkrétne tu by sa stanovať dalo, tam pri hentom. A hentam ten padnutý strom by sme mohli celý spáliť. Áno, po včerajšku verím, že to myslí vážne. Po včerajšku si zistil, že alebo tento. Áno, hento by si celé položil nice. Na oheň. Krížom cez ohnisko. Alebo do tej diery by som vlastne založil oheň. V Johnnym sa skrýva troška pyroman, veľmi ho to baví, ale zase mňa tiež, čiže sme sa našli aj v tomto. Okrem tých stanovačkových objatí, máme radi aj oheň. Johnnyho zjazd z Dračieho hradu. Posledných nervózny a spadný. Posledných pár metrov. Áno. Yeah! Otočka. Slalom. Áno. A vítaj na tejto nechutnej asfaltke. Teraz ideme ktorým smerom? Tým? Či tým? Tam. Ty si istý, hej? OK, tak toto, kde chodí viac aut ako po Einsteinovej, to je naše pokračovanie cesty na Bielý kríž. Čo nie, dobrú chuť. Viem, že kapustnica ti bude chutiť. Také roztomilé plastové lyžičky, tým už to treba rozlučiť inak s takýmito dvojmi lyžičkami. To bolo fajn. Áno. Keď si kúpime ten rozkladací príbor, tak ten si budeme nosiť. Príjemné byť znova v malokarpatskej civilizácii na Bielom kríži. Po v podstate 24 hodinách, lebo včera sme tu boli nejako takom, možno o hodinku neskôr, až 23 hodinách. Ale napriek tomu, že tá noc nebola úplne ako v Hiltone, bola lepšia, tak chcel som ťa opraviť. Cítim sa super odpočatý. Nabitý energiou z lesa. Toto je proste brutálne na tom, že ideš do lesa, všetko tam necháš, čo ťa trápi, čo si nasal počas týždňa. Mm-hmm. A vrátiš sa úplne ako premazaný Windows. Čistúčky, rýchlučky. Negatívne emócie sme spálili v tom ohni.
A veľmi dobrý gulášik. Pozvený som rád, že sú otvorené. Bol by som smutný, keby neboli. Tešil som sa na toto.